Na celom svete dochádza každý deň k rôznym úmrtiam, či už následkom vraždy, samovraždy alebo rôznych ochorení. V niektorých prípadoch trvá vyšetrovanie týždne, mesiace, no niekedy aj roky. Nevždy sa však podarí nájsť telo obete a následne je aj ťažké určiť, kto daný skutok spáchal, a v takýchto prípadoch sú často odsúdení nesprávni páchatelia. A tak si dnes povieme o 3 deťoch, ktoré zomreli a ich tela sa nikdy nenašli. Na 3. mieste Azaria Chamberlain. Azaria sa narodila 11. júna 1980 v Austrálii. Toto dvojmesačné dieťa zabil pes dingo v noci 17. augusta 1980 na spoločnom rodinnom výlete do Uluru, kde išli kempovať. Jej telo sa však nikdy nenašlo. Rodičia Lindy a Michael Chamberlain ihneď nahlásili, že dingo odvliekol ich dieťa zo stanu. 15. decembra 1980 bol prípad otvorený a taktiež bol k dispozícii dôkazový materiál. Jedným z dôkazov bola detská kombinéza, na ktorej bola rezná rana v oblasti krku a taktiež fotografie, na ktorých bol viditeľný otlačok ruky malého dieťaťa na kombinéze. Podľa obhliadajúceho lekára mala Lindy svojej dcére Azarii prerezať hrdlo na prednom sedadle ich auta a jej telo mala ukryť vo veľkom puzdre od kamery. Následne sa mali pripojiť ku skupine ľudí, ktorí poblízku taktiež kempovali, a Lindy mala nakrmiť jedného z ich synov pečenou fazuľou, predtým než odišla do stanu, z ktorého bolo počuť jej hlasité nariekanie, že dingo odvliekol jej dieťa. Neskôr, keď ľudia z kempu hľadali jej dieťa, sa Lindy mala zbaviť tela svojej céry. Na jej obranu však očití svedkovia tvrdili, že v tejto oblasti videli psov dingo v ten istý večer. Jeden zo svedkov, zdravotná sestra, tiež nahlásila, že počula detský plač. Prípad bol však zamietnutý porotou a 29. októbra 1982 bola Lindy Chamberlain obvinená z vraždy a odsúdená na doživotné väzenie. Michael Chamberlain dostal 18-mesačný podmienečný trest za to, že bol prítomný v čase vraždy, ale nepodieľal sa na jej spáchaní. Lindy si odsedela viac ako 3 roky zo svojho trestu a následne bola prepustená potom, čo sa našiel kus Azarínho oblečenia pobliž brlohu psov dingo. Po 32 rokoch od smrti Azarii bol v roku 2012 prípad znovu otvorený a obhliadajúci lekár oficiálne potvrdil Chamberlainových verziu. Po prepustení Lindy jej taktiež vyplatili $1,5 milióna za krivé obvinenie a odsúdenie a okamžite bol vydaný úmrtný list jej dcéry. Zo zaujímavostí týkajúcich sa tejto rodiny je napríklad to, že Michael Chamberlain zomrel po dlhom boji s rakovinou 9. januára 2017 vo veku 72 rokov. V Národnom múzeu v Austrálii sa nachádza zbierka viac ako 250 vecí týkajúcich sa zmiznutia Azarii, medzi ktoré patrí napríklad vybavenie z kempu, palubná doska z ich auta, Lindino oblečenie alebo číslo jej väzenských dverí. Tento prípad bol taktiež predmetom niekoľkých kníh, filmov a seriálov. V roku 1985 John Bryson publikoval knihu s názvom Evil Angels, a v roku 1988 austrálsky filmový režisér Fred Schepisi natočil film podľa tejto knižnej predlohy s tým istým názvom, v ktorom si zahrala Meryl Streep ako Lindy a Sam Neill ako Michael. Incident bol premenený z tragédie na morbídnu komédiu v amerických seriáloch ako Seinfeld, Buffy premožiteľka upírov a Simpsonovci. Na 2. mieste Mark Anthony Tildesley. Mark Anthony Tildesley sa narodil 31. augusta 1976 a býval v meste Wokingham. Bol to 7-ročný chlapec, ktorý bol žiakom 3. ročníka miestnej školy. 25. mája 1984 sa začali prázdniny a škola bola zatvorená. 4-krát do roka sa vo Wokinghame usporadúval karneval a jeden z nich sa mal konať počas prvého týždňa prázdnin. Mark Tildesley bol zúfalý, lebo chcel ísť na tento karneval, ale nemal dostatok peňazí, keďže týždenne dostával len 30 pencí, čo je 35 centov alebo 10 českých korún. Tak sa rozhodol, že si privyrobí pri miestnom Tesku, kde zbieral po 10 pencí z nákupných vozíkov, kde ich zákazníci zvykli nechávať. Večer o 17:30, keď sa navečeral, nasadol na svoj bicykel a išiel na karneval, ktorý sa mal začať o 18. hodine.
Sľúbil, že sa vráti domov o 19:30 so slovami: Mama, neboj sa, nebudem meškať. Cestou na karneval stretol dvoch svojich kamarátov, ale keďže oni chceli ísť najprv domov a až neskôr na karneval, tak sa Mark rozhodol, že tam pôjde sám. To bolo naposledy, čo ho niekto videl nažive. Večer o 19:30, kedy Mark sľúbil, že sa vráti domov, stále nechodil a tak sa jeho rodičia vybrali na karneval pohľadať ho. Jedine, čo však našli, bol jeho bicykel zamknutý pred vchodom do areálu. Hodinu strávili hľadaním ich syna po celom areáli, ale bezvýsledne. O 22. hodine jeho mama zavolala na políciu a nahlásila zmiznutie ich syna a opýtala sa, či o ňom niečo nevedia. Za použitia helikoptéry a termokamery prehľadali celý areál a neďaleké rieky, jazera a rybníky. Neskôr vypočuli všetkých zamestnancov karnevalu a prehľadali 29 ulic vrátane 960 obchodov, ktoré sa tam nachádzali. Po 2 týždňoch pátrania policajti skonštatovali, že nemajú ani najmenšie tušenie, kde by sa chlapec mohol nachádzať. Po rokoch pátrania sa nedozvedeli nič nové ohľadom tohto prípadu, až v roku 1989 zahájili operáciu, v ktorej sa zaoberali zmiznutými deťmi. Súčasťou tejto operácie bolo vypočúvanie homosexuálneho člena pedofilného gangu Leslieho Baileyho, ktorý bol v tom čase odsúdený za ďalšie 2 vraždy chlapcov, ktoré sa stali potom, čo zmizol Mark Tilsley. Bailey sa rozhodol spolupracovať s políciou a prezradil im, ako sa to všetko stalo. V osudnú noc mal ďalší člen gangu Lenny Smith požiadať Baileyho, aby ho odviezol do Wockinghamu, kde sa mala konať party sexuálneho zneužívania detí v karavane, ktorý vlastnil tretí člen gangu a zamestnanec karnevalu Sidney Cook. Keď dorazili do Wockinghamu, Smith išiel pohľadať Cooka a k autu sa vrátili s chlapcom, ktorému sľúbili, že mu dajú balík sladkosti a následne ho násilím naložili do auta. Bailey riadil auto, Smith sedel vpredu na sedadle spolujazca a Cook držal chlapca na zadných sedadlách. Neskôr, keď zišli ulicou trochu nižšie, kde bol odstavený karavan, sa stretli so 4. členom gangu, ktorého mentálny vek bol 8 rokov. Potom, čo Cook podal chlapcovi pohár mlieka, v ktorom boli zamiešané tabletky na uvoľnenie svalstva, mali s ním mať análny styk všetci 4 členovia gangu. Neskôr mu podali ďalšie tabletky a análny styk zopakovali. Táto party, ktorú Bailey nazval Markova party, trvala pol hodinu a v tom čase už Bailey vedel, že chlapec je mŕtvy, pretože necítil jeho puls. Po tejto party prenechali mŕtve telo chlapca Cookovi a dodnes nie je známe, ako a kde sa ho zbavil. Na prvom mieste Logan Tucker. Logan bol 6-ročný chlapec, ktorý sa narodil 10. apríla 1996 v Oklahome. V roku 2002 žil so svojou mamou Catherine, jeho 4-ročným bratom Justinom a s maminou spolubývajúcou Melody. Pred Loganovým zmiznutím prevzalo starostlivosť o Logana a Justina oddelenie ľudských služieb potom, čo sa Catherine vyhražala, že im ublíži. Krátko potom boli znovu prepustení domov. 3 dní pred tým, ako Logan zmizol, sa Catherine chcela vzdať rodičovských práv o obidve deti. V liečebnom centre súhlasili, že prevezmú starostlivosť o jej deti, ale Catherine musela počkať z dôvodu, že centrum malo byť niekoľko nasledujúcich dní zatvorené. Catherine však zúrila, že si nemôžu zobrať jej deti ihneď. Melody naposledy videla deti večer 22. júna 2002, keď ich uložila do postele. Povedala, že ráno medzi 3. a 4. hodinou sa zobudila na Loganov krik a plač. Neskôr opäť zaspala a ráno o 6. sa opýtala Catherine, kde sa nachádzal Logan. Catherine povedala, že Logan bol chorý a uložila ho do suterénu a neskôr v tento deň si ho mali prevziať pracovníci liečebného centra. V liečebnom centre sa však nenachádzal a tvrdili, že jeho prijatie bolo naplánované až v nasledujúci deň. Svedkovia tvrdili, že na druhý deň Catherine vyzerala veľmi spokojne, že Logan odišiel a začala predávať jeho oblečenie a všetky veci, čo po ňom zostali. Loganovi starí rodičia nahlásili jeho zmiznutie 7. júla 2002 potom, čo sa Catherine vyhýbala pravdivej odpovedi, kde sa Logan nachádza. Hneď na to úrady prehľadali Catherinein byt a v suteréne našli stopy krvi a pásku, na ktorej boli prilepené vlasy. 22. augusta 2002 Loganov brat Justin porozprával agentom FBI, čo sa presne stalo v tú noc, čo Logan zmizol. Justin povedal, že mama ich zobrala autom mimo mesto. Logan sedel na zadnom sedadle.
Justin sa taktiež pýtal svojej mamy, na čo potrebuje plastové vrece, na čo mu Catherine odpovedala, aby mohla pochovať Logana. Keď dorazili na miesto, zobrala Logana so sebou a Justinovi povedala, nech zostane v aute, pretože vonku je veľa hadov. Justin tvrdil, že jeho mama mala lopatu a plastové vrece, preliezla cez plot a zmizla v poli. Neskôr sa už vrátila bez Logana a jeho telo nebolo nikdy nájdené. Polícia verí, že Catherine pochovala Logana niekde v lese alebo poli, alebo ďalšou možnosťou je, že ho hodila do blízkeho jazera. Catherine bola uznaná vinnou z vraždy 1. stupňa v septembri 2007 a bola odsúdená na doživotie bez možnosti podmienečného prepustenia. Dúfam, že vás video aspoň trochu zaujalo a budem rád za každú pochvalu alebo kritiku, či už v podobe komentáru, palca hore alebo dole, alebo zdieľania.